Ako uvádza tlačová správa Trnavského samosprávneho kraja, v Župnom veľkokapacitnom očkovacom centre bolo dovedna zaočkovaných už 6000 ľudí. Očkovalo sa aj počas tohto víkendu na strednej zdravotníckej škole v Trnave. V spolupráci s ambulantným personálom v ňom bolo prvou dávkou vakcíny zaočkovaných 3650 ľudí. Okrem učiteľov a zamestnancov kritickej infraštruktúry išlo aj o vodičov hromadnej dopravy, sprievodcov, vlakvedúcich, taxikárov či predavačov vo veku od 18 do 55 rokov. Dámy, máte to, ako ste mi povedali, za sebou, tak aké to bolo? Bolo to úžasné, tešíme sa, že na nás mysleli a mohli sme sa zaočkovať. A v Trnave máte to absolútne fajn zvládnuté. Ja by som veľmi chcela všetkých pochváliť, pretože to bolo úplne bezbolestné. Prvé očkovanie, ktoré som vlastne ani necítila. Je to neskutočné, keby mi to niekto povedal, tak mu neverím, ale teda zažila som a môžem to povedať, že bolo to naozaj bezproblémové, rýchle, zorganizované. Perfektné. Všetci príjemní, usmievaví. Ešte by som sa vrátila. Však asi stačí sa pozrieť na oči, že sa tešíme, že sme zaočkované potom druhýkrát a už hádam budeme normálne fungovať. Všetci v to dúfame. Takže. Do celej tejto akcie je zapojených približne 50 ľudí, ktorí sa spolupodielajú na príprave, organizovaní aj na priebehu očkovania. Konkrétne za našu školu máme nasadených 15 žiakov v študijnom odbore diplomovaná všeobecná sestra a zdravotnícky asistent. A takisto máme nasadené 3 vyučujúce profesijných predmetov z odboru ošetrovateľstva, ktorí nám pomáhajú v koordinácii očkovaných. Samozrejme, že to vyžaduje aj prítomnosť ďalšieho personálu, ako pani upratovačiek, zabezpečenie vrátnice, kuchyňa, ktorí sa samozrejme starajú aj o to, aby sme boli nasýtení. Po prihlásení sa cez centrálny elektronický formulár príde záujemcom potvrdzujúca SMS-ka s presným časom plánovaného očkovania. Záujem je veľký. No, ja som sa hneď, ak som dostala ten link, že sa dá očkovať, tak v momente som hľadala nejaký voľný termín a som až z Beckova, takže som v momente to využila. Je to možnosť sa teraz cez víkend zaočkovať pre zamestnancov v službách a predaji, tak som to využil, lebo sú to tak trochu Vianoce, nazvime. Vôbec som nečakal, že by sa takto skoro mohlo uvoľniť aj pre ľudí, ktorí sú v dennom kontakte s ľuďmi a sú aj takto vystavení nákaze každý deň. Pre skrátenie čakacích dôb a zachovanie plynulého chodu celého centra je dobré skutočne dodržiavať čas, ktorý vám systém pridelí. Vakcín je dostatok pre všetkých vopred registrovaných. Veľkým problémom, ktorý vnímame, je, že ľudia prichádzajú v predstihu, nejdu presne na čas a potom sa nám organizujú pred vchodom, pred budovou školy do skupín. Takže ich chcem veľmi pekne touto cestou poprosiť, aby prichádzali v čase určenom, ktorý majú na očkovanie a hlavne, aby dodržiavali protiepidemické opatrenia, rozostupy a samozrejme, aby rešpektovali naše usmernenia. Župné veľkokapacitné očkovacie centrum v Trnave fungovalo už po druhýkrát. Ako uviedol trnavský župan Jozef Vyskupič, podobné centrá vzniknú aj v Dunajskej Strede a Skalici, kde kraj využije kapacity svojich stredných zdravotníckych škôl. My sa do očkovacieho centra pozrieme opäť a v ďalšej reportáži vám ponúkneme aj pohľad do zákulisia lekárov, sestier a personálu, ktorí majú celé očkovanie na starosti.